Ke vám dám dnes meno pravá Julka a ľavá Julia. Nie? Máte pravdu. Tupaslík! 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 Tak do keľu nejde to. Ty totiž hovoríš špeciálnou rečou. Akou? Trpajzličtinou. Ho? Život je krásny. Máme ťa rádi. Zadrž. Ešte toho vena zažiješ. Zadrž. Nezadržal. Ale tú vodu mi vymeníš. Tak už som tu. Čo je toto? Ale pravdu? To je meter. Meter? A nie je to náhodou... Kilogram? Som rád, že vás vidím.